Ako si strávil sviatky? Ako sa toto spýtaš po nemecky? Môžeš sa to spýtať dvojakým spôsobom. So slovesom stráviť nejaký čas a to je verbringen. Ale pozor, aký bude minulý čas? Verbracht. Čiže wie hast du die Feiertage verbracht? Alebo aké boli sviatky? Wie waren deine Feiertage? Und wie hast du die Feiertage verbracht? Ak si chceš posunúť tvoju nemčinu na vyšší level alebo si len dobrať gramatiku, ktorá ti robí problémy a chcel by sa niečo doučiť, rozšíriť slovnú zásobu, popracovať na tvojej výslovnosti, tak sa pridaj do mojej exkluzívnej online školy. Do konca roka si stíhaš zaistiť uvádzacú cenu. Táto ponuka je mega, ale už sa nikdy viac nezopakuje. Takže teraz je tvoja šanca. Táto cena ti ostane, pokiaľ sa ty sám neodhlásiš a je to bez viazanosti, takže sa vieš odhlásiť naozaj kedykoľvek. A čo je výnimočné na mojej online škole, nielen, že tam nájdeš kopu videolekcií, PDF materiálov, kvízov, cvičení a s riešeniami, ale máš tam aj moju osobnú podporu. Tvoríš tam vlastné vety, posielaš mi audio nahrávky, na ktoré ti ja dám spätnú väzbu, spätný feedback a niekoľkokrát do mesiaca sa stretneme aj na Zoom meetingu, kde môžeš získať analýzu tvojej nemčiny, položiť mi otázky, ktoré ti zodpoviem, vysvetlím gramatiku. Je to skvelý projekt, ak to myslíš s nemčinou vážne. Budem sa tešiť, ak sa uvidíme v mojej school a ja ti touto cestou budem vedieť pomôcť s tvojou nemčinou. Deutsch mit Susanna. Tschüss.